čaute, vítam vás pri dnešnom videjku, kde ideme hodnotiť kanály. Ako vy dobre viete, minule som pridal na môj YouTube kanál, teda Šéfiner, som pridal do komunity, že idem hodnotiť YouTube kanály. Rozhodol som sa tak preto, lebo už som to chcel na začiatku, ale tam som mal dosť málo odberateľov a keď si pozriete, dovršili sme 103 odberateľov. No a tak si všimnete, tak mám tu 11 komentárov, no v podstate 13, pretože ďalšie sú v iných videách. No a vybral som si pár kanálov a ostatné spravíme v ďalšom videu, takže ja si myslím, že by sme mohli ísť na to. Ak chcete vedieť hodnotiť, idem cez druhý účet, tak si všimnete, ak nemám u vás odber, je to preto, pretože idem cez iný účet, no a odber mám u každého z vás, čo ste napísali, takže dúfam, že máte aj vy u mňa. Prvý youtuber, ktorého som si vybral, je Dartriux Kráľ, ktorý mi napísal komentár, môžete si ho teraz prečítať, nechce sa mi ho fakt čítať. No a ja si myslím, že by sme mohli ho ohodnotiť. Takže takto vyzerá jeho, ako keby profilová fotka, hej, je to taká lajka alebo proste nejaký štátik, má to dosť pekné, hej, vidíte, má 50 odberateľov a 219 videí, proste neviem, kde si nabral 219 videí. No a koľko tu máš videí? No celkom dosť videí, ale tak to je v poho. Koľko, neviem koľko točíš, nechce sa byť, neviem, kde to mám pozrieť. 24, no, tak to si na to dobré. 50 odberateľov, to dobré. No a poďme sa pozrieť na shorty. OK. Poradím ti takú jednu vec, no. Keď pozrieš tie shorty, čo som tak priebežne pozeral, skús, akože nie že sústriť, ale keď, neviem, či si všimol, ale proste keď dávaš jednu hudbu, ktorá napríklad do videa, do shortu dávaš hudbu. Napríklad tuto neviem, akú máš hudbu, hej, kde to je? Toto videjko. Tak proste tuto máš teraz toľko zhľadnutí, pretože si tam dal nejakú hudbu, čo je veľmi populárna, ale zase keď istú hudbu okopíruješ, tak potom ti dá 6 hľadnutí, pretože už si ju použil a je to také, že proste YouTube ti to proste tam nedá, hej. Neviem prečo, ale som si to všimol, hej, neviem či hovorím teda správne, ale podľa mojich všetkých predpokladov je to správne. Takže také čo jem videá, čo majú 6 jedno zhľadnutí, aby som na tvojom mieste vymazal, pretože ich tam budeš mať až shortov moc veľa a potom sa z teba stane short creator, ale proste nič na to nemení, proste videá máš fajn, v pohode, proste točíš o Legu, máš tu rôzne akože Pokémony vlajky, toto sa mi ináč strašne páči, tu máš, toto video je pre mňa veľmi obľúbené, no a máš tu ďalšie veľa pekných zaujímavostí. Skúsiť na to vybrať nejaký ateliér, lebo každý máš úplne v inom priestore a je to také, skúsiť to akože dať do takých ako keby nejakého priestoru, alebo si tam dať nejaký papier A4, nech to máš akože pekný biely, že nech je to také, že stále točíš na tom jednom povrchu a aby to bolo také krajšie. To je také moje k tebe odporúčanie. Zoznamy, máš tiež zoznamy, to je poho, príspevky, tiež fajn, máš to je takéto. Dobre, ja ti tu troška zahlasujem, ktorú sériu chcete oživiť, no tak dáme čo aj Pokémony, hej, Pokémony dáme. O čom mám natočiť najskôr video hlasovanie, no tak jasne taký Lego Daking City, alebo Daking. Ja si myslím, že skôr Daking, znie lepšie. A je to oveľa lepšie, pretože ja mám rád Lego, takže budem hlasovať všade za Lego. Koľko do konca roka dáme odoberateľov? Ja si myslím, že by sme mohli dať okolo tých 45 až 5, nie, už toto máme, tak toto dáme, to sa mi zdá rozumné. No takže toto bol youtuber Dartriux Kráľ, za mňa veľmi dobrý YouTube kanál a máš od mňa pochvalu. Si pozrieme, bude Mini John a za mňa veľmi pekný, perfektný kanál, proste kámo, máš tu veľmi peknú, proste na začiatku, proste iba otvorím tvoj kanál a už tu máš proste niečo, nejaké video, proste toto je tiež veľmi perfektné, ako aj táto postavečka, veľmi pekne spravené, aj tie proste miniatúry, ty si, ako, ja neviem, ty to máš strašne perfektne dobre spravené, pozrieme koľko máš videí, odberateľov, máš viac odberateľov ako videí, takže je to fajn, máš podľa mňa viacej videí ako shortov, no neviem, ideme to ohodnotiť, takže pozrieme short, najprv. Dobre, máš ich tiež dosť, ale proste nič na to nemení, že máš viacej odberateľov ako videí, hej, takže s tvojím kanálom veľmi spokojné miniatúry, máš veľmi pekné, ideme pozrieť nejaké videjko, hej. Máš to aj napísané, hej, to sa mi veľmi páči. S bugmi, sorry, s bugmi nejdem a je to podľa mňa fajn. Tu máte Minecraft, hej, že je to v poho. No a ideme pozrieť ešte také videjko, nech máme niečo z toho. Dobre, iba začiatok, hej, že nikdy nie som dôležité. Nepočujete zvuk, ani ja ho nepočujem, lebo nemám sluchatka, na tie sluchatka sa mi dajú prehrať sem. Takže
máš intro máš veľmi pekné, to sa mi dosť páči. Aj zvuk, iba počujem zo slúchadiek. A proste celá tá obrazovka, grafika je veľmi pekná, takže kámo, veľmi pekný kanál a dobre to máš spravené, takže držím ti palce, pokračuj ďalej, už nie si k tomu ďaleko k 1000, tak držím palce. Ďalší YouTube kanál a to je kanál Balo Oficiál, takže tu máme Balo Oficiál, no a teda ty si tu napísal, že proste ty tu máš napísané, no, že proste, čo tu máš, zdravím vás, moje meno je Andrej, na internete vystupujem pod prezivkou Balo Oficiál, môžete si to prečítať, ak chcete. No, takže miniatúra tak začiatočná akože je pekná, profilovka dosť pekná, no a my ideme k miniatúram, no takže tu si všimli zase ten obrus proste, na mobile točíš, si stiahne takú apku alebo také niečo, ja to neviem, hej, priznám sa, že to neviem. Ale proste tieto kartičky, pozri sa koľko máš na šorty zliadnutí, 4 zliadnutia, 2 zliadnutia. Tak to je akože extrém a tu máš 44 zliadnutí. Zase máš viacej videí ako odberateľov, takže švini si, alebo proste tie videá proste sú zbytočné, že proste máš tam 2 zliadnutia a je to proste píkne tým ľudí, ak majú zvonček, hej, u teba, ale no nejdem si ľudí knihu podľa ovalu, idem si to pozrieť, hej. Opačne proste, a čo mám otočiť hlavu a dívať sa na to, hej, ako kámo, ani komentáre tu nezapneš, hej, neznášam, ako keď, jasné, keď to niekedy nejde, ani mne sa to stáva, ale nemám to rád, lebo keď chcem niečo okomentovať, tak vtedy tam nejde ten komentár, hej, takže je to také, a tuto si všimni, dal si tam druhú hudbu a podri koľko máš zliadnutí, ale všimol som si, že ti ako stúpli odobery, že máš viacej odoberateľov. Lebo si mal nedávno, keď si mi písal, tak si mal 38, takže ti je stúpol o jeden, aj to je proste niečo, zoznamy máš, dúfam, máš zoznamy, príspevky máš, no nemám čo čekovať, veľa, že 10, máš UEFA Euro 2024, super kámo, super, len proste tie videá, máš ich tu zase viacej a shorty, nechcem vidieť koľko máš shortov, to je všetko? No, dobré. V pohode, no dobre, v pohode je to populárne, populárnejší short, máš tento najnovší, no a podľa mňa tvoj kanál ujde, ale proste tie niektoré shorty sú strašne motivované, aj keď som pozeral niektoré tie videá, môžem vám čo nejaké zapnúť, všetko Brawl Stars, proste prečo točíte len Brawl Stars, ako ja viem, že to je populárne, ale treba aj na to je logicky, že proste Brawl Stars ako úplne iné hry, Minecraft a takéto proste takedy zanikne, hej, že to už nebude tak populárne a potom čo budete natáčať? Čo budete natáčať? No proste budete si musieť novú tému, takže a Lego, no proste na to vám poviem tak, že proste keď vás to baví, tak vás to baví, keď vás to nebaví, tak to nepozerajte, hej, ako dávam vám tam aj autobusy a budem vám tam dávať aj tobogany, akvaparky, hodnotenie, bude možno akože viacej zaujímavosti robiť napríklad o Legu, Robloxe, proste nejaké hry vám tam dám a mám v pláne natočiť aj takú hru, proste, kde bude akože autobus a budem ho proste šoférovať a komentovať aj ten autobus, čo je na ňom dobré a zlé, takže máte sa na čo tešiť. No a ináč Lego diely budú možno do konca roka ešte 5, po Vianociach, no pred Vianociami budem mať jeden veľký Lego set, po Vianociach jeden veľký, po januári tiež jeden veľký a potom v marci jeden veľký a ešte v auguste jeden veľký, takže máte sa na čo tešiť a teda ďalšie video Lego mesta Imát bude asi na budúci týždeň. Nemám čo veľmi teraz natáčať, pretože všetko som natočil veľmi rýchlo, lebo som proste potrebovala vám tam dať videá. No a teda tento kanál je podľa mňa veľmi super, takže dá sa pozerať, ale troška zamakaj nad tými videami, proste, že nie len ťuk, už to tam je na internete a už len odoberáte. A takto to nefunguje, kámo, proste keď nemáš hľadnutia, tak proste 4 zhľadnutia pred koľkými 3 hodinami. Dobre, to berem. A 9 zhľadnutí a máš 34 odoberateľov. Dobre, ja nemám tiež toľko zhľadnutí, ale mám aspoň tých odoberateľov. Aj to je dosť slabé, takže Balo Oficiál. YouTube kanál a to je Eliáš Lego, takže môžete teraz vidieť komentár, hej. No a ideme na ten YouTube kanál, podľa mňa veľmi pekná miniatúra tiež, akože tá začiatočná, neviem, jak sa toto volá, proste profilová fotka, nadprofilová fotka, toto je profilová fotka, ujde, hej, Lego, ty si taký Lego tvorca a dosť pekné videá, hej, aj toto som ti vtedy okomentoval, že ako, nemám rád papierové akože obaly, hej, to je za mňa úprimnosť, pretože tomu nedáva už takú Lego grafiku, alebo také proste, že keď otvoríte ten balík, že to není také, že sa na tie kocky pozrite, koľko ich je veľa a musíte si to rozbaliť a potom je to také, už to není také, ako to bylo. Minifigurky, pekná zbierka,
hej, Lego mesto, tiež veľmi pekné, jeden modulár. Túto budovu chceme aj ja, hej. No a pekné mesto, dosť veľká zbierka, tak držím palce tiež v stavaní. Užívaj si hlavne to stavanie a za mňa je to v poho, hej. Pozrieme, koľko máš videí, 98 videí, 98 videí, 82 odberateľov. Tých videí siahni niektoré, také proste najmenej, počkaj, najstaršie, nepopulárne, no toto je za mňa dosť populárne, pretože pekná budova Lego Store, takže Lego Store tento by som chcela, ja neviem, kde ho mám kúpiť. A proste tie staré Lego Story sa už nedajú asi kúpiť, no. Takže mám smolu. No poďme nejaké ešte videjko pozrieť, takže dúfam, že nerozprávam veľmi rýchlo. Snažím sa rozprávať normálne primerane. Recenzia na Lego City 60287 traktor. Tento traktorík mám aj ja, hej, pekné pozadie, že si dozadu dal krabice Lega. To sa mi celkom páči, že je lepšia ako holá stena, keby tam bola. A proste pekná grafika, všetko je fajn. Kamera sa nehybe na rozdiel odo mňa, hej, mne sa kamera hýbe. A pekné, nemám čo na to povedať. Toto bol Eliáš Lego a prajem ti, aby si mal tých 100 odberateľov, pretože veľmi pekný kanál, veľmi pekné miniatúry a čo na to povedať, je to fajn, hej. Takže dúfam, že sa vám dnešné video páčilo a ja sa teším na ďalšie videjko a tam bude, to je part 2 v podstate, hodnotenia kanálov a dúfam, že sa vám to video bude páčiť, pretože sa budem veľmi snažiť, aby to bolo ešte lepšie. A ostatní, čo ste mi písali, tak sa dočkáte na budúce. A aj tí ďalší, čo mi napíšete, tak sa možno dočkáte na budúce. Ale títo, čo ste mi písali v tomto akože mojom príspevku, tak vy budete na mojom hodnotení isto. Takže majte sa krásne, čaute.